Vlk Maxo a tajomstvo pravého frajera. V lese žil mladý vlk, ktorý mal ostré zuby, rýchle labky a ešte rýchlejší jazyk. Volal sa Maxo a zo všetkého najviac chcel, aby si o ňom všetci mysleli, že je frajer. Neobyčajný vlk, nie len taký, čo vie stopovať a vidieť na mesiac. On chcel byť ten, o ktorom sa hovorí: to je on, ten najodvážnejší. Problém bol, že Maxo bol ešte mladý. A keď sa zľakol vlastného tieňa, neznelo to veľmi frajersky. A ak by existovala súťaž o najväčšie príbehy v lese, Maxo by ju určite vyhral. Aspoň podľa seba. Maxo totiž veril, že frajer je ten, kto zažil najväčšie dobrodružstvá. A keď ich nezažil, tak si ich aspoň trochu vymyslí. Raz stretol pri lese líšku Riu a diviaka Borka. Viete čo? Začal Maxo ležerne. Včera som bežal rýchlejšie než vietor. Ria naklonila hlavu. A kam si dobehol? Maxo sa zamyslel. No, skoro až na koniec lesa. Borko si odfrkol. A potom? Potom som sa vrátil, lebo vietor už nevládal. Ria sa usmiela, ale nič nepovedala. Na druhý deň Maxo vyhlásil, že preskočil rieku na jeden skok. Na tretí, že sa pozeral medveďovi priamo do očí a medveď uhol pohľadom. Na štvrtý tvrdil, že sa nikdy, ale naozaj nikdy nebojí. A práve vtedy sa to stalo. Z kríkov sa ozvalo hlasné BOOM! Maxo vyskočil tak vysoko, že skoro skončil na strome. Čo to bolo? Z kríkov vyšiel malý zajac s veľkým kapustným listom na hlave. Borko sa rozosmial tak, že mu skoro spadli žalude z papule. Ria sa musela otočiť, aby nebolo vidno, ako sa smeje. Maxo sa snažil zachrániť situáciu. Ja som len skúšal, či ste v strehu. Ria sa na neho pokojne pozrela. Maxo, prečo stále rozprávaš veci, ktoré sa nestali? Vlk otvoril papuľu a tento raz z nej nevyšla žiadna veľká historka. Lebo keď nič veľké nezažijem, priznal potichu, bojím sa, že nebudem zaujímavý. Nastalo ticho. Borko si sadol. Vieš, čo je zaujímavé? Povedal. Keď niekto povie pravdu, to sa dnes už často nevidí. Ria prikývla. Frajer nie je ten, kto sa nikdy nebojí. Frajer je ten, kto to prizná. Maxo sa pozrel na svoje labky. Boli úplne obyčajné. Dobre, povedal napokon. Tak, pravda je, že som dnes skoro utiekol pred zajacom. To sme si všimli, usmiala sa Ria. A v tej chvíli sa stalo niečo zvláštne. Nikto sa mu neposmieval. Nikto sa mu neotočil chrbtom. Naopak, sedeli tam spolu a rozprávali si príbehy. Skutočné, trochu menšie, ale oveľa príjemnejšie. Maxo si vtedy uvedomil, že klamstvá sú ako príliš veľká kožušina. Možno vyzerajú pôsobivo, ale strašne sa v nich potíš. Odvtedy občas ešte niečo trochu preháňal, ale keď si to všimol, len sa zasmial a povedal: Dobre, pravda je menšia. Maxo zistil, že byť frajer znamená niečo celkom iné, než si myslel. A že pravda síce nie je najväčší príbeh, ale je
najľahší. Predstav si, že stojíš pri potoku spolu s Maxom. Voda špliecha, kamienky sa lesknú a Maxo do teba jemne šťuchne labkou. No čo? Zaškerí sa. Som frajer? Čo by si mu povedal? Prikývol by si? Alebo by si sa zasmial? A teraz pozor. Čo keby sa ťa Maxo spýtal ešte niečo? A ty si frajer. Si frajerka. Kedy si bol naposledy odvážny tak, že si povedal pravdu? Aj keď bola menšia než poriadny vlčí príbeh. Skúsi na to spomenúť. Stačí potichu. A možno zajtra, keď budeš mať chuť niečo trochu prikrášliť, si spomenieš na Maxa pri potoku a jeho šibalský úsmev. Lebo niekedy najväčší frajeri nehovoria najväčšie príbehy. Len tie pravdivé. Táto rozprávka vznikla ako nápad malého poslucháča Matúška. Ďakujeme, Matúško, za krásny nápad. Ak sa ti rozprávka z lampičky páčila, nezabudni dať odber a like, alebo mi napíš do komentára, o čom by si chcel ďalšiu rozprávku. Teším sa na teba pri ďalšej rozprávke z lampičky.